Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Európska komisia EK pristupuje často k Slovensku a Maďarsku selektívnym spôsobom. V diskusnej nedeľnejšej relácii v politike televízie TA3 to povedal predseda zahraničného výboru Marian Kéry, Smer SD. Dôvodom je podľa neho iný názor na riešenie vojenského konfliktu na Ukrajine. Podpredseda zahraničného výboru Tomáš Valášek, PS, argumentoval s tým, že Európska komisia jasne poukazuje na konkrétne prešľapy a s Ukrajinou to nemá nič spoločné. Kéry ho neprekvapuje ani fakt, že Maďarsko a Slovensko vyšli ako najhoršie v hodnotení právneho štátu. Je to určite trest za rétoriku Fica a Orbána. Európska komisia si pri každej príležitosti kopne do týchto dvoch lídrov a snaží sa vytrestať tieto dva štáty, podotkol Kéry s tým, že ich rétorika sa nezmení. Valášek poukázal na to, že komisia nie je jeden človek. Európska komisia tvorí 26 komisárov a šéfka komisie vrátane nominanta Smeru SD pána Ševčoviča, ktorý tieto rozhodnutia na úrovni komisie schvaľuje. Uviedol, podľa Kéryho je hlavne dôležité, že sa im podarilo schváliť novelu trestného zákona, v súvislosti s ktorou Európska komisia poslala Slovensku list s výhradami. Pripustil, že sa možno mohli vyhnúť viacerým novelizáciám. Myslí si však, že je to náročná téma. Rozhodnutie Ústavného súdu US Slovenskej republiky podľa Valáška jasne konštatuje protizákonnosť konania Smeru ST. Kéry vo vyhlásení Ústavného súdu videl len kozmetické výčitky. To najdôležitejšie, že sme zrušili úrad špeciálnej prokuratúry, akým spôsobom sme sa vydali meniť tresty, tak s tým Ústavný súd úplne súhlasil, vysvetlil, mimoriadnu schôdzu v tejto súvislosti Kéry neočakáva. Toto obdobie ministerstvo spravodlivosti opäť využije na konzultácie, aby presvedčilo Európsku komisiu, že tie zmeny, ktoré sme tam zapracovali, sú dostatočné. Európska komisia nemusí byť nervózna z toho, že chceme chrániť ľudí, ktorí v budúcnosti budú rozkrádať európske zdroje, poznamenal, prebrali aj slovenskú televíziu a rozhlas. Podľa Kéryho Smeresdé nemá záujem na tom, aby bola štátna a ponúkala správy, kde budú vyzdvihovať vládnu koalíciu. My trváme na tom, že už teraz vidno prvé náznaky, že televízia koná politickejšie, argumentoval Valášek.